Patrik, prosím ťa, mohol by si dať tento kostým? Tu si zabil, to si určite nedám. No ale to je všetko v zmluve, takže si to budeš musieť dať. No, dobre teda, ale podvratník si dám svoj. Ahoj deti, ja som Macko Dobrá nálada a najlepšia je táto jablková detská výživa. To som dojebal teraz, to je hrušková výživa, že? Sorry, môžeme ísť ešte raz? No a ty sa mi nesmie, prosím ťa. Hej, nesmieš sa mi, čávo, nesmieš sa mi, dobre? Nenávidím to, tak sa mi ne... OK, pauza. Haló? Novinári si kakos. Haló, no seriózno, no volal som vám, no hej. No, mohli by ste prísť sem a odfotiť na natáčanie? Akože víš, paparáci, však víš, jak... No jasné, to si vychytal. No tak do pol hoďky, dobre, díky, brácho. OK, takže zdraví vás veselý Maco, a.k.a. Sídliskový sen, a.k.a. tvoja Manka Records. Nachádzame sa na natáčaní reklamy, pri ktorej si samozrejme hejteri povedia, jak som ju zase mohol spraviť a že som zapredaný kár, ale víš, prečo točím takéto reklamy? Lebo 100 000 eur. Som zabil! Víš, aká je najlepšia detská výživa? Hrušková detská výživa. Také to mám. Ja to mám tiež. A tieto som strátil na dovolenke na Ibize. No a takýchto sa mi práve dojebali opätky, takže si ich musím kúpiť ešte raz. A víš, prečo točím toto video? Lebo som cigáň. Ty nikdy nebudeš mať také veci, jak ja. A víš prečo? Lebo mi závidíš. A na toto všetko som tvrdo makal, nemám to od mamky, ani od tatka, takže by som chcel poďakovať všetkým, ktorí ma podporujú a páči sa im, čo robím, lebo vďaka ním si môžem kúpovať takéto píčoviny. Takže ma podporujte ďalej a ja vám sľubujem, že budem kúpovať ešte väčšie píčoviny ako doteraz. Bo ja to robím v prvom rade pre vás. Chápeš? And then we leave it like it's nothing. If it ain't the Gucci or the Louis, then it's polo or it's rugby. And this bitch I broke Whitney, she be bagging bitches for me. Beamer, Benz, and Bentley. Beamer, Benz, and Bentley. Beamer, Benz, and Bentley. My jeans are never empty. Beamer, Benz, and Bentley. Beamer, Benz, and Bentley. Beamer, Benz, and Bentley. Scheming don't affect me. I'm fresh, I'm fly, I'm always hot. Got you waving at me when I roll by. I'm calm, I'm cool, everything brand new. I don't handcuff, you can get the whole damn crew. I got a bill, Christina, baby, freedom. This shit is hot. This shit is hot. This is the fucking great. It will be my new brand hit, man. Wait a minute. Where's my beat? Where's my beat? Beamer, Benz, and Bentley. My jeans are never empty. Hrávaš to? Tak to tam nechaj. Šiltovkári pojebaný. Hra sa začína. Kto je pán, ha? Kto je pán, ja som pán. Kto je pán, ja som pán. Najlepší reper v Európe. Ja som pán. Kto je pán, ja som pán. Rytmus. Hitmaker. Rytmus. A počúvaš tu na hlavu, ty vyjebané. Na hlavu do piče. Je to čistá Amerika, je to živá sila. A som tak bohatý, že mi už z toho pekne jebe. A som tak bohatý, že zavediem sám sebe. Normálne si závidíš byť na vrchole a byť sám. Každý, komu sa darí, víš, že o čo vypráži. To už je ťažké byť na vrchole a byť sám. Radšej ti tu o tom teraz zaspívam. Ja som tu vyjebaný monopol. Tu spívam ja, bracho. Louis Vuitton penáženku som si rozopol. Milujem penáze, milujem ich jak my. Milujem sám seba, aj babkin kominy. Ten hodzený a zlaté zuby. Brilianty, retázky a pena z huby. Najdrahšie klipy točím ja. Brúsa na nich smeje se vy. Najlepší rapper to som ja. Do to celé platy si ty. Najdrahšie autá, najdrahšiu motorku, najdrahší bicykel a aj trojkolku. Jediný na Slovensku má 1 000 000 videný. Toto som dosáhol za pojebaný 10 dní. A ty si čo dosáhol za 10 dní, čo? Nič. A víš prečo? Lebo mi závidíš. Viac nudy, viac rádio. Perfektné. Skvelá pesnička.
Takže to bol nový Rytmausov single z jeho nového albumu. Myslím si, že všetci školkári aj učňovkári sú vo vytržení. A chcel by si ešte niečo povedať? Vždy sa písalo a píše len o mne, takže hovorte mi fenomén. A robil som to od hudby, cez spev, tanec, buklet, klipy, všetko sám, takže som multitalentovaný čávo. A tento album bude fenomenálny, takže si ho určite kúpuj. Dnes sa pred úradom vlády uskutočnil štrajk pacientov s Alzheimerovým ochorením, ktorým znížili príspevok na lieky. Bohužiaľ neprišiel nikto. Zrejme zabudli na dátum aj deň. Ďalej zo zahraničia. Zdravím všetkých divákov, ktorí pozerajú tieto mŕtve správy. Chcel by som vám všetkým povedať, že som vyzval verejne Rytmausa na súboj v repe v osade Pletanovce. Keď prídete, tak sa dozviete pravdu o Rytmausovi. A teraz promoklip. A toto není žiadny zlý vtip, toto je Držhubu a jeho promoklip. Jeho výzva na freestyle, Držhubu a Rytmaus. Takže nejsom legenda, ani žijúci mýtus a nejsom do každého auta ako Rytmaus. Ak ma počúvaš, tak asi máš zlý vkus, plus ten humus, čo mám v hlave, je živý cirkus. Keď nepomôže nič už a nepomôže Kristus, aj tak nestrácam svoj životný optimizmus. Jak ty nestrácaš tu na teraz primitivizmus, či sedlacký prízvuk, či amatérsky zlý zvuk. A tebe to tu musí dobre jebať v hlave, a preto som ťa prišiel tu na vyzvať vo freestyle. A každý, kto je zvedavý, jak to tu dopadne, tak sa vidíme budúci týždeň tu na Vosade. Dúfam, že prídeš a nebudeš do straty, lebo ja som Držhubu, od dneska pekný a od zajtra bohatý. Vieš? Držhubu! Držhubu! Takže počúvaj ma ty, Držhubu, alebo kanál Čuka, alebo čosi. Ja som tu 10 rokov a teba nikto nepozná. Mám takú fanpage na Facebooku, že takú ty nikdy nebudeš mať. Ale tvoju výzvu príjmam, lebo si ju dal do hlavných správ a to sa cení, čo si vychytal. Zároveň si to aj dojebal, lebo ja idem za tebou a rozbijem ti hubu. Držhubu. Som zabil. Čo hovoríte, pán Hodinky? To si zabil, si proste pán. Nikto nie je lepšie, jak ty. Ďakujem. Za to sa uznávam. Pozatvárajte ich! Všetci ich pozatvárajte! Sú tu na čierno! To je neprípustné! Pozrite, koľko ľudí! Oni tam majú tuším nejaký koncert! Poďte, ideme im to zrušiť. Celé im to zrušíme. Toto je čierna skládka. A poďme, všetci ruky hore. A ideme, poďme, hore, ideme. A teraz, vážení, teraz prichádza man. Držhubu, veľký potles. Áno, Držhubu, ktorý to dnes naloží Rytmausovi. Takže veľký bordel pre ňoho. Ideme, ruky hore. Tak čo, ste tu všetci? Ste pripravení na poradný, pravdivý slovenský freestyle rap? Tak sa máte na čo tešiť, už je tu Držhubu a už čakáme len na tú hip-hopovú modelku, kedy príde sem. OK, a tak si teraz hodíme mincov a rozhodne sa, že kto pôjde prvý. Stop! Všetko sa nutí! Nič z toho, čo sa tu deje, sa nedeje. Rozumiete ma? Táto osada nie je na mape. Tým pádom tu nemôžete byť a nemôže tu byť ani koncert. No, ďakujem. Rozíďte sa domov. Mňa nezastaví žiaden kokot. OK, chcel si odpoveď. Že tu je Rytmaus. Kto tu je se mnou? Počul som, že si mal na mňa nejaké pokusy. Že si mal na mňa nejaké snahy. Jo,
Takže počul som, že ste mal na mňa nejaké snahy, ale pre mňa si len opičák vyjebaný chlpaté a nahé a brčkavé a mladé a nosrané a samé iba čáre máre. A toto je len kandíno patkány, už nehybeme svojimi tlstými zadkami, lebo sa vozíme drahými kárami a káry kúkajú jak mali, že aký sme tu drahí a slávni, tak už to konečne tu pochop. Nesprávaj sa ako kokot a nesprávaj sa ako kár a ukáž prstom na toho, že kto je král. Kto je král? Undergroundu, hip-hopu, rapu, houseu, ľudoviek, jazzu, všetkého, čo ja som hudba, kokot. Vypni to muziku. A teraz je na rade máme, drž hubu! Vyzývateľ tohto petlu, takže veľký bordel preňho. Pome, ruky hore! Zase mal nejaké naučené slohy. Čistý kár. Poďte so mnou, ľudia. Ukážeme mu, čo je freestyle battle. Jo, drž hubu. Teraz ťa nezabije sloha, ktorá bola písaná doma, len moje slova, ktoré keď si teraz nahráš a zajtra pustíš znova, tak ťa zajebe tá zloba znova. Jo, to sú moje slova, ktoré tvoj názor už dávno zmenili, zlomili, hodili preč. Tak nevinní debili ti dali nemilý smeč. Ťa rozbili, robili z teba si iba sketch. Sa nemilím, keď vidím, že ti zastala reč. Podíde bližšie, už doma silnejší meč sa spotíš a otočíš, lebo nechceš byť terč. A takých ako ty posielam do piče preč. Do piče bež. Najprv musíš niečo dokázať, až potom smieš zarábať cash. Do tej doby nič nerieš, lebo nič nevieš. Chod si domov radšej písať tie svoje piesne. Tvoje repy stále znejú iba smiešne. Už tu asi každý v osade vie, nie? Že kto tu dáva silné rímy a kto biedne. A vidím, ako teba teraz z toho jebne. A to je to, čo má dopredu ženie. To chcenie, to zadozučinenie. Že repovanie je pre nás každodenné chodenie. Neviem, kto tie tvoje sračky teraz ožerie. A tieto rímy boli pre teba tie posledné, potrebné a pohrebné. Ja som ten, čo ťa prepe vždycky len dojebe. Jo! Stop! Už je koniec! Stop! To je skrytá kamera, ale neviem, kde čo ho skrýl. Takže nechoďte preč, neutekajte. Není naozaj, to je bater, akože. Joj, čo ste nenormálni, autobus išiel až včera. Poďte naspäť, pôjdeme na ryby. Nevysvetlíš im, no. Stačí. Prosím vás, kde je Petrík Vidlovský? To je môj syn. Petrík Vidlovský. Mami? Čo tu robíš? Peťo, poď už domov. Už stačilo. Rozlúč sa s kamarátmi a ideme. Si zabila, prestaň, čak nevidíš, že tu mám robotu? A mne kto pomôže? Smeti kto vyniesie? Vôbec mi, Peťo, nepomáhaš. Už dosť. Už si bola aj v televízii, poď domov. Urobila som ti plac. Zabila toto. Ja už som dospelý. Prestaň s tými hlúpostiami, Peťo, lebo dostaneš zákaz vychádzok. Aj otec chce, aby si prišiel. Ja nemám otca, ja som cigáň. A už dosť. Čo to rozprávaš za nezmysly? Čo to rozprávaš? Vieš, že keď klameš, narastie ti takýto... Nie, takýto nos. Čo? Je to tak. No máme aj nevyvratiteľný dôkaz. Sísa, zavolaj ho. Petrík, ale okamžite si zotri tú farbu z tváre a migaj domov. Domov, irgum burgum, domov, počítam do 3. 1, 2, 3. Prestaňte ma strápňovať pred fanúšikmi, veď ja nemám otca, ja som cigáň. A tvoja mama ti odkazuje, že už aj ty máš ísť domov. Miško. Ja nejsom Miško, ja som Ego Jebo. Ego, nie ego, z rušky domov. A neodvrávať, obaja.